Na Univerzite veterinárskeho lekárstva a farmácie v Košiciach sa pripravujú budúci veterinári aj na katedre chovu a chorôb zveri, rýb a včiel. Venujú sa aj štúdiu hygieny potravín, kynológie, bezpečnosti krmív, ale aj vzťahom medzi človekom a zvieraťom, ktoré využívame v kanisterapii a hypoterapii. Naša univerzita je jedna z inštitúcií, ktorá vzdeláva v oblasti poľovníctva našich študentov. Poľovníctvo, ako aj chov a choroby lovnej zvery, patria k povinným predmetom našich študentov. Veterinárna medicína je samozrejme absolútne spätá s poľovníctvom a práve tí veterinárni lekári sú tí, ktorí sa starajú o tú zdravotnú stránku. Štúdium veteriny nie je možné bez toho, aby záujem sa o štúdium zvieratám nemá nejaký nadštandardný vzťah. Nestačí, že ich má rád. Musí to byť skrátka v ňom. A štúdium na veteríne nie je ľahké. To my veľmi dobre vieme, ale ten, kto ju skončí, väčšinou sa presadí. Katedra úzko spolupracuje s účelovým zariadením pre chov a choroby zverí, rýb a včiel v Rozhanovciach, kde je zriadená rehabilitačná stanica pre zvieratá. Je možné tu teda vykonávať imobilizáciu tejto zvery. Pre každého veterinára, ktorý s voľne žijúcou zverou alebo polovnou zverou chce pracovať, je to veľmi potrebné, veľmi dôležité, aby sa k tej zveri vedel dostať, aby vedel zimobilizovať, aby vedel riešiť akýkoľvek problém tam nastane, či už vo voľnej prírode alebo na farmách. Súčasťou univerzity je aj nemocnica pre vtáky, exotické a voľne žijúce zvieratá. Vysvetlím najprv, hej, veľké prsty na humerus a malými prstmi treba stojaky diť, lebo ma chytí, hej. Takže ešte raz. Takto? Tak. Áno, výborne. Dobre. Tu už sú také dravce, ktoré majú dobrý zdravotný stav. Len ich monitorujeme, aby sme si boli istí, že nenájdeme ich za týždeň alebo mesiac s vážnejším problémom obličiek alebo pečenie alebo niečo iného. Takže toto sú už rozlietacie rehabilitačné voliery a tu je percento veľmi vysoké, 80 až 90. Podrž, tak zo zadu. Jeden veľký prst musíš trčiť do zobáka. Takto, vidíš, veľký prst. Uh-huh. Ahoj, ty svoj. Áno. Ty svoj prst musíš trčiť do zobáka, výborne. Tak, výborne. A teraz dobro voľa. Tieto zariadenia môžu poslúžiť ideálne aj pre priestor pre aplikovaný výskum. Okrem toho aj študenti tu môžu vykonávať aj úlohy experimentálneho charakteru na voľne žijúcej zveri. Pripravujú si tu diplomové práce, je to ideálny priestor aj pre postgraduálne štúdium. Vyšetrím ešte ústnu dutinu, či nie sú tam nejaké lézie, alebo niečo, sa prst, daj ten druhý prst dovnútra. Prst dovnútra, aby nemohol zavrieť zobák, hej? Áno. Dobre, v pohode, dobre. Áno, ja chytím hlavu, lebo oni orly krajovské aj orliaky morské veľmi radi štípu, takže nás môžu otočiť a štípnuť nás. Takže to je pekný samček a vrátime ho späť do vody. Dobre. Klub sokoliarstva a rehabilitácie dravcov bol založený v roku 2012, pričom iniciatíva prišla od doktora Molnára a zahraničných študentov, nie od slovenských študentov. V Norsku sokoliarstvo vôbec nepraktizujeme a nemáme ani výskumný program divožijúcej zvery. Som rada, že mám príležitosť venovať sa sokoliarstvu u vás na Slovensku. V Poľsku sa veľmi nevenujeme exotickej a divožijúcej zvery. Máme nejaké prednášky, ale v malom rozsahu. V budúcnosti by som sa chcela zaoberať rehabilitáciou zvierat. Posledný výskum, ktorý sa tu udial, bol v spolupráci so Slovenskou akadémiou vied s Parazitologickým ústavom a pre poľovníckú verejnosť určite bude zaujímavý výstup z tohto výskumu a ten potvrdil, že muflónia zver celoročne je veľmi vysoko invadovaná a infestovaná parazitmi. Na rozdiel od dančej zvery a srnčej zvery sme jednoznačne dokázali, že zver má obrovskú samočistiacu schopnosť a kondičný efekt prostredia zohráva veľmi významnú úlohu a tá zver sa dokáže samo očistiť. Čiže keď je v dobrom kondičnom stave, keď má prísun pestrej potravy, tie parazity dlho neprežívajú u nej a nezaznamenávame taký vysoký negatívny vplyv ako napríklad u tej zvery muflónej. Aj mnohé chovy na Slovensku aj v Čechách
majú zver, kde základ zatvorila zver odchytená u nás. Tento zverník má oficiálny názov obora Rozhanovce. Je to samostatný polovný revír, bol zriadený Vysokou školou veterinárskou v roku 67. To znamená, že viac ako 50 rokov existencie tohto zverníka slúži predovšetkým pre našich študentov, pre výuku, aby ten študent veteriny, aby sa vedel dostať k tej polovnej zveri. Najprv to je trošku strachu, najprv to je trošku rešpektu pred tou divožijúcou zverou, ale zistia, že poskytované vedomosti slúžia na to, aby ten strach nejak prekonali a budú z nich odborníci, že sa vedia v tvár o tvár postaviť aj takým nečakaným problémom, ako jelen zachytený do siete futbalového ihriska v malej obci, hej, alebo riešiť spadnutého diviaka v studni niekde na poli v šachte. Takže úzko spolupracujú potom aj s hasičským zborom, s mestskou políciou a my sme strašne radi, že tieto možnosti máme a tým študentom milé radi tieto priestory poskytneme na takúto formu výuky. Toto odchytové zariadenie je na princípe nejakého zakrmenia, hlavne v čase núdze, v zimnom čase. Tá zver nám tam kvôli potrave, kvôli krmeniu vôjde. Na základe informácií z fotopasce ja viem prostredníctvom mobilného telefónu zavrieť toto odchytové zariadenie. Ako náhle tu zavriem zver, ktorú potrebujem, následne viem použiť tento rukav. Ako náhle mi tam tá zver vojde, tak z vonkajšej strany zase viem si tú zver rozselektovať pomocou tohto kladkového systému tak, že tú zver si vieme prepustiť do tohto priestoru a oddelíme či už samostatný jeden kus, alebo menšie skupiny. Okrem odchytu zverí sa študenti oboznamujú aj s problematikou karantény. V Rozhanovciach majú na to vybudované špeciálne zariadenie. Toto zariadenie slúži na to, aby sme vedeli umiestniť po potrebnú dobu živú zver. Tu je v bezprostrednom kontakte ten študent s tou zverou. Vieme ju tu umiestniť samostatne, každý kus má samostatnú koju. O tieto zvieratá sa vieme bez problémov postarať. Následne z tohto zariadenia vieme zver vytlačiť dozadu do priehonovej chodby a priehonovou chodbou ju dostaneme do fixačnej klietky, kde vlastne aj za pomoci alebo za prítomnosti týchto študentov vieme odobrať krv, vieme odobrať iný biologický materiál, vieme zver odčerviť. Naši absolventi po graduovaní môžu sa uplatniť na pracovnom trhu v všetkých európskych krajinách. To, čo sme ich tu naučili, im dáva slušný základ, aby svoju profesnú kariéru začali kdekoľvek po svete.